41. 41. 40. Jaki ze siłą masz Что ты говоришь, хлопче? Jaki to żywot? Aż prekvapivo obdivuhodne. To je krasavec dneska. Čo? Neznáš nalaziteľku? Tu si prestieram pre mamičicu, keď mi budeš jebať. Dobre, aby si neostrikal bedničky, ale... Si pána, to tú starú kobilu to ani nenos. Však to hlavu jak parnokopytník a nohu jak tiež. Keby ju takto videl, tá povie, že je to skrižená korytnačka so slimakom. Prečo mi nadávaš ty chuju vyjebaný? Tá, čo si mám povedať? Tvoja mamka je škareda jak ďugo od batérie. Vieš čo to? A teraz še preslešem, o to sa ti hovorím. Dík jak na mňa zazerá. Ja teba nezazerám. Dík teploš more, Ježiš Maria. Idem head. Idem head. Už sa nevracaj. Nezvesný. Juj, táto co, hej. Jaj. Kde? Ja nič nevidím. Ty si šíkal zase. Kde? Podo mňu. Coši, môžeš ísť ďalej, poď ku mne. Normálne magická sila medzi nami, poď. Ja to vidím. Ja nie som taký slepý, jak si myslíš. No je pravda, že trošku mi ušlo, ale nie tam. Môžeš ísť ku mne. Poď, navigujem ťa. Dobre, no idem. Poď. Á, Ježiš, on dostúpil, Ježiš, debil do šiky. Vidíš toto? Teraz masírujem červenú gulu. Neboj sa, ešte dotiahnem, počkaj. Som tam. To bol požiarný systém. Nemáš povedať za 5 korún. Ježiš, ty čo si vyťahol? Toto, čo majú sanitári? Tu máš. Juuu! Tak. Pomoč, žena! To še pozeráš, poďte víc. Ešte mi poviem o masi. Tak, má ešte jedno. Takže... Ježiš, nechaj ma. Chytaj. Pana ще бачиш, десь таку зруду, то це відім. To pity, chlapec. A večer zrudu som žiaci nevidel. Dobrý deň všetkým spolu. Som král Emanuel 16. Prečo ma tu držíte? Drž piču. Drž piču. Tak. Tak ideme. Za mamku. Za ocka. Za ocka len jednu, bo on spity bol teraz včera. Dobre, takže, čakaj. Ideme ešte za mamku. Daj. Za ocka. Jednu iba, bo za spity. sestru. Ideš.